My vás vítame u nášho prvého videa. Dneska to bude z také menšej turistiky. Čiže vydali sme sa z Chrastiniec. Vydali sme sa z takej dediny. A z tej dediny sme sa vydali do Leseníc. A z Leseníc naspäť do tej dediny. A potom už my ideme domov. A to vám ešte nemôžeme povedať, že kde bývame. Čiže nebývame v tej dedine, ale bývame v meste. No a teraz sme ešte stále v tých Leseniciach a tuto je také ihrisko, kde hrávajú zápasy. No a teraz dáme si takú menšiu pauzu a hneď som späť. Čiže zastali sme na chvíľu, lebo nás bolia nohy. No a my sme takí začiatočníci v tomto YouTube, sme začali natáčať, no, ako som už hovoril. No a zatiaľ by sme mohli dosiahnuť 1000 odberateľov a potom viacej a viacej. Čiže vy sa môžete ľudia tešiť na ďalšie videá. Budú zábavné možno. Budú zábavné. Ešte to nemáme až tak premyslené, ale ideme si to premyslieť. Čiže môžete sa tešiť. A no. Počkajte, menšia prestávka, ma začal boleť členok, počkajte. No už som späť. A tu je aj kamarát. No, máme spoločný YouTube. Hej, budeme mať kanál. No a ja som išiel, kúkajte, takto som išiel a takto som zle dostúpil. A tak ma začalo boleť. Už to trocha prechádza. No a budeme aktívni na... Ešte to som vám nepovedal, že budeme aktívni na tých videí a proste som rád, že môžem takto akože natáčať a skúšať nové veci. Čiže už sme pri tabuľke skoro a neviem sa dočkať na ďalšie video, to bude pecka. Čiže my vám to neprezradíme, to bude taký secret. No a teraz dám niečo kamošovi. No dám kamošovi a nech vám on teraz povie niečo. No, takže čaute. Ja som ten druhý kamarát. Ako vám vravel ten môj kamarát, že budeme natáčať čím zaujímavejšie videá. A budeme sa snažiť, aby vás to bavilo celé. A dúfam, sme pri Leseniciach, odchádzame z dediny za chvíľku. No a dúfam, že vás budú tie videá zaujímať. No, sme vyšli z Lesenic. Už sme vyšli z Lesenic takže ako môj kamarát vravel, tešíme sa na vás, dúfam, že dáte odber a like na tomto videu a my sa budeme tešiť na viac a viac zaujímavejšie videá a môžete sa aj vy tešiť. No som späť ľudia a som rád, ešte raz ako povedal aj kamarát, že čo som povedal, že som rád, že môžem natáčať na videá. A proste sa na nich teším a dúfam, že bude vás to baviť a že budeme pre vás nejakí dobrí youtuberi. Čiže už máme takúto diaľku za sebou. Už sme, ty kokos, dosť veľa prešli. Potom vám pridáme do videa, koľko máme krokov vám napíšeme. Okay. Alebo to len tak screenshotneme a dáme to tam. No, pokúsim sa s tým zahrať a skúsime to tam nejak dať do toho videa. A skúsime sa naučiť aj strihať videa, lebo na telefóne je to ťažšie. Na telefóne je to ťažšie a ani veľmočo, ani na PC, na počítači nám to nejde. Čiže som rád, že som sa vydal na túto cestu s kamarátom, že sme sa vydali na to a že začneme natáčať. Proste je to také, no. Cítim sa
tak dobre, proste, že môžem natáčať a kúkajte už akú diaľku. To je také pole. Proste som rád, no. Čiže tak, no. Teraz sa pomaličky, ale že veľmi pomaly blížime. Ale to ešte máme nejakú diaľku za sebou. No, to je také pole. To je cyklista, počkajte, priblížim vám. Ako ho uvidíte, lebo troška máme taký telefón. No a dúfam, že budú zaujímavé videá pre vás a bude vás to baviť. Dúfam, že vás to bude baviť. Dúfam, že vás budú baviť naše videá. To hodíce. Že to toľkokrát rozprávam, ale viete, no, ako to je s tými začiatočníkmi. Čiže zatiaľ len vám budem ukazovať, ako ideme. Chvíľu ostaneme ticho, lebo troška už ma bolia ústa. Čiže tak, no. Čaute. Zatiaľ čus, zatiaľ aj my si oddychneme, lebo ešte máme veľa pred sebou. Čiže tuto sme, tu si sadneme. Čiže aby ste vedeli, že neklameme. Čiže tuto to stopnem a tu aj budeme. Tu sme ešte stále a čiže už sa ideme poinať. Čiže teraz vám dáme tak, aby to bolo pre vás rýchlejšie, že aby ste nemuseli tak dlhšie pozerať. Čiže ideme to zrýchliť. Už sme na závere tohto videa, čiže na konci, keď som sa pomýlil, sorry. No a máme za sebou veľkú cestu a sme už pri tejto dedine a tuto dáme koniec a ideme volať našim kamošom a lebo máme v tejto dedine kamošov, bo tu sme akože vyrástli, ale sme teraz v meste. Čiže ideme im zavolať a odnesú nás tam. Čiže zajtra bude ďalšie videjko a dúfam, že si to dopozeráte do konca. A tak zatiaľ čus. Čaute.